Dámy a páni, vítajte pri ďalšom videu na tomto kanáli. Dneska si tu pozrieme docela zaujímavú vec od Xboxu a to bude tento elitný kontroler, ktorý môžete pripojiť cez Bluetooth na hociaké zariadenie série 2. Ja si myslím, že sa na to môžeme rovno vrhnúť. Krabica je veľmi pekná, nie je to nič špeciálne, ale tak zo zadnej strany máme nejaké textiky, kravinky k tomuto. Tu máme obsah balenia a spredu máme krásnu fotku ovládaču, ktorý tam budeme mať. Čo sa týka ovládania, je to smooth, ako keby že otvárame nejaký telefón. Čo sa týka balenie, pekné, elegantné. Nevadí. Ešte raz, nevadí. Je pekné, elegantné, máme tu pekne ovládať, logo Xbox, čierna s tou zelenou, pekne hladí, mne sa to páči. Vyberme ovládač, ktorý si pozrieme hneď, no najprv si pozrieme zbytok balenia. Keď dáme dole tento kartón, vidíme tu dve krabice, jednu krabicu s káblikom, jo. Je tu káblik, pekne USB-C do USB-A, takže vlastne môžete to zapojiť do väčšinu vecí, hlavne do počítaču je to ešte jednoduchšie, pretože ešte to USB-C v tom počítači nie je také používané. A je textilový, čo by bolo super, kebyže aj zaostrí tá kamera, že? Takto pekne textilový, príjemný a veľmi kvalitne spracovaný. Predpokladám, že bude mať dĺžku 2 až 2,5 metra, možno 3. A potom tu máme ešte jeden takýto kartón, kde by mali byť nejaké papiere a možno ešte niečo. Takže máme tu niečo, čo pripomína vyťahovačku SIM kariet. Alebo je to na úplne inú vec, keďže v ovládači nemám aký dôvod byť SIM karta. Si to dám zatiaľ späť, pretože to asi nebudem potrebovať dnes. A potom kopa papierov, toto si nemusíme ukazovať. Poďme sa vrhnúť na tento krásny kus techniky. Bielo-čierne prevedenie, elegantný dizajn, všetko vymeniteľné. Jednoducho to len chytím, vymením. Magneticky sa to nastopne späť. Takisto aj páčky môžem zobrať. A páčky majú pogumované vrchy, aby sa vám nešmykali v palcoch. A taktiež magneticky zapadnú späť. Čo sa týka soundtestu, podľa mňa akože docela príjemné, ale keď sa pozrieme na zadnú stranu, vidíme docela veľký rozdiel oproti normálnemu, lebo tuto keď si všimneme, máme P3, P4, P1, P2 a tam si môžete zapojiť páčky, ktoré v tomto balení som si nevšimol, možno tam niekde, ale fakt tie papiere som vyberal všetky, nič tam není. A keď sa pozrieme ešte na tento pred, do čiernu časť, je to jednoducho pogumované, aby sa vám to v tej ruke oveľa menej šmýkalo. A ešte aj tento vrch je oveľa inší, ne že plast, ale inak je iný finish má ten plast, by som povedal. A keď sa pozrieme na tieto tu páčky hore, si môžeme dať do strednej polohy a páčka už nám ide len do stredu. Keď si dáme do... Hej, toto je max, čo sa dá stlačiť. Keď si to dáme do polovičky, ide len do polovičky stlačiť. Keď si dáme úplne dole, toto je maximálka. A môžete si to na každej strane nastaviť ako vy chcete, čo je dobré. Čo sa týka balenia, čo budete tak potrebovať možno, je kábel, kebyže si to chcete pripojiť cez kábel napríklad, pre rýchlejšiu odozvu. Alebo jednoducho, keď sa vám vybije, ho nabiť. A to je tá vec, čo ma štvala najviac na tom pôvodnom, čo je vlastne tento. Ja už tu mám vymenené páčky, ale to si netreba všímať, že vlastne on je na baterky. Napriek tomu, že máme tu USB-C, tak je primárne na baterky. Dali by sa sem dozadu dať teoreticky dobíjateľné baterky, dvojačkové, ale podľa mňa je to zbytočnosť. A keď si aj dáme ten soundtest,
Sú tam rozdiely a podľa mňa tento je oveľa kvalitnejší, jednak je to dvojitá cena, ale čo sa týka dizajnu, je to to isté. To isté. Jediný rozdiel, čo tu je ten vrch, tam vidíme tú hranu, že je inak spravená. Ale keď tak na to pozerám, tuto máme ledku a len tu je táto hrana. Táto hrana inak nič, možno ešte vrch je trošku rozdiel. A zad. Tuto je to úplne minimalistické nič a tuto vidíte, že máte milión vecí. Prispôsobovanie, tuto keď chcete vymeniť páčky, musíte to rozobrať. Typu tieto tu bočné plasty musíte vycvaknúť von, rozšrobovať. Tuto, keď si dáte dole baterku, musíte prepichnúť tento papierik, aby ste sa dostali vôbec nejakému šrobu, veľmi potrebnému, aby vám to išlo. Tuto, všetko, čo vám stačí spraviť je a vymeníte si tam, čo chcete. Čo je po mňa veľmi veľké plus. Čo sa týka tomuto hernému ovládaču, kontroleru, by som dal zatiaľ 9,5 z 10. Prevedenie, čo sa týka krabice, veľmi kvalitné, tá krabica nepôsobí lacno a je tam cítiť, že proste to je ísť ekologicky viac. Kábel, fakt nemôžem sa sťažovať. Není to gumačina, je to normálne textilné, ohybný. Máme tu Xbox logo, ktorý ti zaostri to. No, máme tu Xbox logo, je to USB-C, prevedenie dobré. Čo sa týka ovládaču, dizajnovo podľa mňa bomba. Myslí na to, že ten kontroler sa môže niekomu šmýkať, je to tu pogumované. Toto je tiež ľahko vymeniteľné. Páčky takisto, takže kebyže si chcete nejak vymeniť niečo, môžete. Zvukovo to pôsobí na mňa dobre. Nevrzga je z kvalitného plastu. Ja by som dal zatiaľ 9,5 z 10. Takže povedzte, do ktorého by ste išli vy. Či do klasického za 50 €, alebo do tohto za 100 €. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto unboxingu, tohto krásneho kontroleru. A vidíme sa pri ďalších technických videách, pretože mám tu viacero technických vecí. A nezabudnite dať odber a zvonček. A vidíme sa o ďalšieho videa. Čus.